Znova 20. august 2020, Latiborská hola 1643 metrov, ako vidíme. Oproti nám Choč, kúsok Salatínu, jazierko, hola holisticky, čiže sa snažím aj holistický pohľad, pohľad z vrchu. A teraz to naozaj je tak, 1643 metrov, Latiborská hola, oproti nám Veľká hola, prašivá. Spolu turisti, oproti nám Salatín a pozrieme sa na Nízke Tatry, Ďurková, Chabenec, Nízkotatranská magistrála, pozrieme sa aj našim smerom Klenovský Vepor. Veľmi mám taký veľký pocit, že pod nami, oproti nám je Vlačuhovo, aj Ponický kraj, môj rodný, vidieť sa ďal to úplne ideálne. Otvrdáska, čo je pod nami. Malo by to byť taká predajná, Podbrezová, Brezno. Takže je to trošku také, áno, je to Brezno. Veľmi dobre z tejto chvíli a za ním je Klenovský Vepor. Tak toto tu vyzerá a ešte raz pozrime sa na panorámu Nízkych Tatier a najvyšší bod dnešnej trasy a chata Ďurková najbližšie, cesta Hrdina v SMP a postretávali sme kopu turistov, ktorí asi si aj uctievajú a SMP a chodia v Skálovej holi na Donovali, respektíve Španiu dolinu, čiže takto toto vyzerá na Latiborskej holi a za chvíľočku klesáme smerom dole, pozrieme sa ešte na Liptov, Liptovské more, Maru, Roháče, tri kopy Baníkov, Sivý vrch. Veľmi dobre vidieť aj Choč, aj Pravnáč, tak toto všetko vidím takto tu z tohto bodu. Pozrime sa ešte smerom na Veľkú Fatru. Kremnické vrchy aj, ale to sú Krčince, naozaj smiešné. Borišov a prichádza spolucestujúci Palo, ktorý vymyslel túto trasu. A môže ona dávať, a tu máme vodičku, čiže je tu nejaké plieskom, ale to je skôr mláka. Takže toto je Latiborská hola 1643 metrov nad morom, oproti nám, ako som povedal, Salatína, najdôležitejší turista, ktorý má kľúče od auta. Za ním Veľká hola 1640 a prevýšili sme to o 3 metre, 1643 metrov nad morom, Salatín, Choč, červená značka a áno, aj kúpalisko máme, hej. A tamto máme more, Liptovské more. Latiborská hola 20. august 2020. Hola holistický.